priatelia. V liturgickom kalendári máme teraz 14. nedeľu v cirkevnom roku. Úryvok zo svätého Evanjelia, ktorý sme počuli alebo aj budeme počuť, tak nás zavedie do Nazareta, do mesta, kde pán Ježiš prežil 30 rokov svojho života. Ako vieme, narodil sa v Betleheme, ale ten ďalší svoj život prežil v Nazarete. Tam sa narodila aj Panna Mária, tam sa narodil aj svätý Jozef. A tam pán Ježiš prežil aj svoju mladosť, aj svoj dospelý vek. A tam sa naučil aj svojmu remeslu tesárstvu, kde potom po smrti svätého Jozefa prácu vlastných rúk živil aj seba, aj svoju matku Pannu Máriu. Pán Ježiš svoje verejné učinkovanie začal pri rieke Jordán, kde bol pokrstený Jánom Krstiteľom a on na ňo ukázal hľa baranok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Teda predstavil pána Ježiša ako Mesiáša. Pán Ježiš potom 40 dní strávil na púšti a začína svoje verejné učinkovanie. Ohlasuje radosnú zvesť, že Božie kráľovstvo sa priblížilo. Zastavil sa v Kafarnaume, tam vyučoval v synagóge, ba dokonca tam urobil aj jeden z prvých zázrakov, kde mu priniesli ochrnutého človeka. Jeho uzdravil, ale nielen to, že ho uzdravil, ale odpustil mu aj hriechy. Uzdravil tam aj človeka, ktorý bol posadnutý zlým duchom. Na svadbe v Káne premenil vodu na víno. A pán Ježiš sa s touto radosnou zvesťou chcel podeliť, alebo chcel túto radosnú zvesť aj odovzdať svojim rodakom v Nazarete a preto tam prichádza. V sobotu vošiel do synagógy, vybral si úryvok z proroka Izaiáša, kde sa hovorí o budúcom Mesiášovi. Duch Pána je nado mnou, pretože ma pomazal, poslal ma ohlasovať radosnú zvesť chudobným. Potom si sadol a oči všetkých sa upreli na neho. A z jeho úst vychádzali milé a pôsobivé i silné slova. No ale niektorí tam povedali, ale veď ako je to možné, že by on toto bol Mesiáš, veď to je predsa tesár, syn Márie. Máme tu jeho bratranco, máme tu jeho sestrenice, príbuzný. Ako to, že o sebe hovorí, že je Mesiáš, že sa to na ňom splnilo. A neprijmajú ho. A dokonca ho ešte potom aj vyhnali von. Nielen zo synagógy, ale aj zo svojho mesta. Milí priatelia, aj nám sa môže stať, že my tiež niekedy by sme mohli pána Ježiša vyhnať. Tým, že neprijmame nauku, ktorú nám on priniesol, neprijmame jeho zmýšľanie a nemáme chuť konať tak, ako to on povedal, ako to on žiada. Preto majme my otvorené srdce pre jeho zmýšľanie, pre jeho slova, aby sme raz boli pripočítaní k tým, ktorí prijali Ježiša do svojho srdca.